Samuel Prachar. Ďakujeme našim hráčom za prvú hru. Samuel Prachar, dá sa povedať typický hrotový útočník. Samuel Benovič pre zmenu stredový záložník. Toman. Dobre, teraz zapracoval Prachar. Zatvorili teraz výborne. Benovič prečíta. Najlepší strelci z minulej sezóny, ktorí mali po 9 gólov. Musí dať pozor. Trošku určite sa Jan zahral koná s nervovou sústavou svojho trénera. V zápätí naozaj aj loptu pri... Ďaleký pas, nakoniec sa Mijave podarilo získať loptu a skórovať. Mijava to nakoniec pravdepodobne zvládne. Hlavičkový súboj a posunúť loptu na dolného, ale ten už nebol v blízkosti. A tak sa do rýchleho protiútoku ktorý môže centrovať do pokutového územia. Tam je Prachar. Súboj s Hubočanom, stále Prachar. Zbieral taktiež za hranicami Slovenska, keď pôsobil niekoľko sezón v Dukle Praha. Priťukol Urgelovi. Bonsu vyskočil v strede pola v súboji s Gabrielom Halabrínom najvyššie.